Akože dosť by ma zaujímalo, že čo majú Salesiáni v kúpeľni. Tak poďme to zistiť. U Salesiánov v kúpeľni sa rozhodne nenachádza šampón na vlasy. No takže podľa mňa u Salesiánov v kúpeľni sa nachádza hajzlová kefa. Potom sa tam nachádza určite kefka a nejaké uteráky. Voľný záchod, kefka, futbalisti, ihrisko. Bránka a škiviri toaleta. Podľa mňa Salesiáni v kúpeľni majú klasické uteráky, ale teda skladajú ich do kríža. Hej. A okrem teda pleťovej vody tam možno majú aj svetenú vodu, neviem, že také majú hygienické návyky. Takže podľa mňa sa u Salesiánov v kúpeľni nachádza holiaci strojček. Here I come, here I come. Ústna voda, šampón, voňavka a deodorant. Podľa mňa sa tam nachádza fotka Dona Boska. Takto na nich kúkaš vždy, keď sa umývajú, aby mysleli, že tam je jeden Pán Boh. E si riempiono gli occhi con le onde del mare. Ogni volta che va male ne dobbiamo parlare. Ed io vorrei fare pace ma lanciamo dei missili. Aha, zlomená florbalka, zase mal niekto nervy v oradku. Nekúpime novú, idem ju opraviť. Ale ako ju opravím? Použij gafu. Použijem gafu. Znáte Božka, všechno spraví. Znáte Božka, šikulu. Nič tu nie je, no a keby som možno hľadal niečo iné, tak nájdem aj tú gafu. No preto, lebo také sú vaše garáže. Je tu 300 vecí a chýba vám systém. Aha, čelovka, veď tu som hľadal pred pol rokom. O pol roka možno nájdeš gafu. Veď som si spomenul, veď gafa sa nachádza tam v tej skrini. Predsa gafa v salesianskej garáži nemôže chýbať. Ako nová. No čo teraz, akože čo sa stalo? Prehral? Ukáž to? Už to mám. Počkej, doprava po troška. Berky, pozerajte, tuto by mohol mať už útočiť. Mohol by. Takže to Riosko. Hej. No dosť. Viem predstaviť, že máme kopánka. Ty kokos. Ale najlepšie je v salesianskej obývačke. Najlepší gauč. Počujete, kto zvonil? Holický, choď otvoriť. Poď. Lukáš, poď. Scrolluj ďalej, to už som videl. Kokos, provinciál. Jejda, musíme si ho odfotiť. Jejda. Čaute. Čo je? No stres. A teda môžeme si robiť tú selfie? Samozrejme. Poď. Úsmev, tvárte sa, že vás tu baví. Sí.